тащишь без приставки. To je tak dosť veľké, to bolo. Čo? Veľké to bolo. Veľké, ale to mi stalo, ale ja mám milión. No, ale to je moc dobré. To bola polovička. To by ste by ste kúpili, že mám to jediná. Núkali to bolo. Potom to budem to prodať po tej sebe. Čo má? No. No, ja zároveň na to. No, to je treba. Fajne.